Premierul Slovaciei, Robert Fico, avertizează ferm înainte de summitul Alianței Nord-Atlantice de la Ankara, respingând alocarea de resurse financiare pentru război și criticând pactul european privind migrația. În cadrul unei analize difuzate de publicația Hlas Obcana, oficialul își exprimă îngrijorarea față de cererile de creștere a bugetelor de apărare la 5% din produsul intern brut, pledând pentru dialog direct atât cu Volodymyr Zelensky, cât și cu Vladimir Putin. Vă invităm să vă abonați la canalul nostru, să distribuiți acest video și să susțineți activitatea noastră. Semnează echipa Žurnal Info. Téma, kde máme rovnaký názor s našimi kolegami vo V4, je otázka nelegálnej migrácie. Nelegálna migrácia, tá spôsobuje neustále obrovské vrásky celej Únii a myslím si, že bude spôsobovať aj ďalej. Ja som bol včera veľmi prekvapený, keď niektorí premiéri, nebudem vynášať klebety, na V4 povedali, že nebudú rešpektovať migračný pakt, ktorý bol prijatý na úrovni Európskej únie. Lebo migračný pakt nás núti. Buď musíme prijať nelegálneho migranta a sa o neho postarať na území Slovenska, alebo ak ho nepríjmeme, musíme zaplatiť za neho peniaze. To je tzv. Povinná solidarita. Tie čísla sú momentálne také, že ak by sme mali naplniť to, čo sa od nás očakáva, mali by sme prijať prvú 200 nelegálnych migrantov. Ak to odmietneme, musíme zaplatiť okolo 4 milióny eur akúsi kompenzáciu za to, že ich nepríjmeme. Niektoré štáty v rámci V4 hovoria, toto nebudú rešpektovať. Viete, nelegálna migrácia, ja som trochu tiež nahnevaný, pretože my sme prijali 180 000 Ukrajincov. 180 000 Ukrajincov, ktorí odišli pred vojnou na Slovensko, sú tu a žijú tu. Pracujú, však Pán Boh zaplať, ďakujeme, že nám pomáhajú s hospodárskym rastom v našej krajine. A ešte nás tlačia, hoci máme 180 000 Ukrajincov, aby sme prijímali nejakých nelegálnych migrantov, ktorých nepoznáme. Jednoducho zoberú niekoho Sýria, Afganistan, ani Boh nevie, odkiaľ sú. Ani nemáme doklady k ním a o týchto ľudí sa máme starať aj na Slovensku. Lebo nelegálna migrácia, to je problém nielen z hľadiska bezpečnosti, že títo ľudia často predstavujú bezpečnostné riziko, ale najmä to je obrovský tlak na štát ako taký. Maltský premiér mi povedal, že nelegálni migranti, ktorí prišli, alebo migranti, ktorí došli na Maltu, úplne menia charakter štátu. My sme jediná krajina, a teraz neviem, či to tu môžem povedať, ktorá nemá mešitu. Ostatné krajiny aj okolo, či je to Česká republika, Maďarsko a ďalší, teraz sa stavia v Štrasburgu či v Bruseli? V Štrasburgu najväčšia mešita v Európe. V Štrasburgu sa stavia najväčšia mešita v Európe. My zatiaľ teda držíme líniu, že mešity sa na Slovensku stavať nebudú. A kto k nám príde, bude vítaný, ale musí sa prispôsobiť tomu, aký to máme život. Toto je kresťanská krajina. Však 80% a viacej ľudí sa hlási ku kresťanstvu a teraz čo dovolíme, aby sem prišli migranti a nám zmenili charakter tej krajiny, ako to napríklad sa stalo na Malte alebo niekde inde. Čiže migrácia je takisto téma, kde všetci štyria máme rovnaký názor. Čiže prvá téma, boj za nízke ceny energií, tam si rozumieme, vieme, čo treba urobiť. Druhá téma je nelegálna migrácia, kde rovnako máme spoločný názor, že treba veľmi dôsledne strážiť vonkajšie šengenské hranice. A problém treba vyvážať z Európy von. Ak nejaká krajina je chudobná a tí ľudia odtiaľ utekajú, tak našou povinnosťou je možno tej krajine pomôcť. Aby tí ľudia nemali dôvod odchádzať z tej krajiny potom do Európy a spôsobovať také obrovské tlaky, ako ich vidíme v tomto období. Je tu tretia téma, kde máme rovnaký názor v rámci V4 a to je príprava nového rozpočtu na budúci rok. Ten rozpočet začne platiť od 1. januára 2028. Ale v budúcom roku už musíme schvaľovať príslušnú legislatívu. A sú dve témy, ktoré sú pre nás životne dôležité. Jedna téma je tzv. Kohézna politika. V Bruseli strašne radi používajú cudzie slová. Kohézna politika je odstraňovanie regionálnych rozdielov. Na tom je postavená podstata Európskej únie. Aby Európska únia sa plus minus rozvíjala rovnako. A do kohézie, do odstraňovania do obrovské peniaze. Zrazu prvýkrát každý hovorí, a to každý, veľké krajiny hovoria, že nie, že do odstraňovania regionálnych rozdielov peniaze nepôjdu, ale pôjdu peniaze na Ukrajinu, alebo na vojnu, alebo niekde inde. Všetci štyria máme rovnaký názor,
že pokiaľ ide o odstraňovanie regionálnych rozdielov, tak obálka, ten objem peňazí, ktorý bol určený v tomto období, by mal byť minimálne taký istý, ako bol v rokoch do roku 2027, keď platí tento rozpočet. Druhá téma je spoločná poľnohospodárska politika. Napriek tomu, že sme v Únii od roku 2004, stále platí, že poľnohospodári na Slovensku nemajú také isté podmienky na podporu, ako majú farmári v Španielsku, Portugalsku, vo Francúzsku alebo niekde inde. Musíme to postupne vyrovnávať. Viete, my sa trápime. Na Slovensku všimnite, aké máme zase teplo, horúčavy, sucho. Všetci sa traseme, aká bude úroda, lebo ako náhle je zlá úroda, hneď sa to prejaví na cene pšenice, okamžite je hore, ide cena výrobkov, ktoré robia pekárne. To je všetko takto poprepájané. Čiže som veľmi optimistický, pokiaľ ide o V4 a to, čo sme naštartovali včera, pretože máme okruh tém, kde budeme veľmi tvrdo a spoločne vystupovať v rámci Európskej únie. Ale opäť nie je, že aby sme rozbili úniu. Len každá krajina presadzuje svoje vlastné národné záujmy, to isté musí urobiť aj Slovenská republika. A teraz vám poviem sumu, ze ktorej sa vám zakrúti hlava. Doteraz Európska únia dala Ukrajine 370 miliárd eur na vojnu. 370, nie miliónov, miliárd eur na vojnu. A nič sa nezmenilo. Slovenská republika sa odmietla na tejto vojenskej pôžičke zúčastniť, my nie sme jej súčasťou. Som rád, že okrem nás je to aj Česká republika a Maďarsko. S veľkým znepokojením sledujem prípravy samitu NATO v Ankare. Summit bude 1. júlový týždeň, a počúvame, že znovu sa chcú zberať ďalšie peniaze na Ukrajinu. Hovorí sa o 70 miliardách eur na ročnej báze na podporu vojny na Ukrajine. Ako som tu, hovorím to prvýkrát verejne, poviem to aj dnes na rokovaní vlády, budem všetko preto robiť, aby sa Slovenská republika nezúčastňovala na vojenských pôžičkách pre Ukrajinu. My sme pripravení Ukrajine pomáhať humanitárne, aj pomáhame. Ak potrebujú odmiňovací stroj, tak im ho vieme dať. Ak potrebujú nejaké generátory, potrebujú niečo v zime, aby si dokázali svietiť, kúriť, dodávame elektrínu. Humanitárne sme pripravení naďalej pomáhať. Ale Slovenská republika nebude z vlastného rozpočtu dávať Ukrajine peniaze na zbrane a na vojnu. Jednoducho nebudeme dávať. Je to tak obrovský záťaž na náš rozpočet, že si to teraz v tomto okamihu predstaviť ani nevieme. Bude to veľmi náročné. Pretože už na predchádzajúcom samite Trump prinútil všetky členské štáty na to, že súhlasili s navýšením na 5% výdavky na obranu. Viete, čo je to 5% HDP? Momentálne platíme 2% z HDP, je návrh na 5%. Taká absorpčná kapacita ani neexistuje. Ale ten tlak je brutálny. Zbrojiť a zbrojiť. Rinčia, bohužiaľ, zbrane. Ja som z tohto mimoriadne nervózny, pretože Slovensko je mierová krajina. Ja chcem, aby zostala mierová krajina. Som jeden z mála zástancov otvoreného dialógu s Ruskou federáciou. Aj som to prezentoval teraz na zasadnutí Európskej rady. Musíme sa rozprávať. Všetci sa musíme rozprávať. Aj to je dôvod, prečo ma niektorí kritizujú na Slovensku politici, že sa stretávam so Zelenským. No tak ale keď som zástancom dialógu, tak sa musím baviť aj so Zelenským. Ak sa bavím s Putinom, musím sa baviť aj so Zelenským. A pravdepodobne som dnes jediný premiér v Európskej únii. To je fakt, prosím, teraz to neberte ako nejaké chválenie, ktorý má priamy kontakt aj na Zelenského, aj na Putina. Žiadny iný premiér takéto vzťahy k týmto dvom politikom súčasne nemá. Ale bojím sa, Slovensko je bezpečná krajina, je mierová krajina, ale sme veľmi blízko v zóne vojny. Ukrajina je náš bezprostredný sused, preto toto je jedna obrovská energia, ktorú musíme vynakladať z pozície vlády Slovenskej republiky, aby Slovensko zostalo bezpečné.